Hello. Hello, What is your name? Czerniszka. Hey, I'm Silnik. Ako sa máš? Dobre, powieczór. Wiem robić. To je čo? To je salto? Karate. To je karate. Ty si karatista. Ano. Bojím sa ťa. Ja ťa nebudem biť. Hej, Ty si môj kamarát. Som tu kamarát. Čo robíš? Piješ svoj chvost? Nie, pijem sok. Džusik? Áno, Z chvosta? áno. Aký tam máš? Jablkový? Nie, klubničný. Jahodový? Áno. To je sranda. Môžem ja skúsiť? Fuj. Pomogite! Pomoc! Hej, to si? Nič nepamätám. Ty si nejaká stará babka. Nie, ja som Czerniczka. Ja som nie babka. Ja ťa nepoznám. Vidím ťa prvýkrát. Zabudol som na všetko. Zabudol som na svoje meno. Sírnik. Čo je sírnik? To je tvoje meno. Čo? Ja som sírnik? Ale to je paráda. Juhu! Ej, rock'n'roll. Čo ja vám poviem, kamaráti? Hej, povej, čo ja viem. Čo vieš? Ja. Nie, nezaujíma to ma, ale ja ti... Karate to. Počkaj chvíľku, vydrž. Čo ja vám poviem, kamaráti? Že toto je naša nová rozprávka. My sme Sírnik a Černička, čo znamená maličká čučoredička taká. A budeme každý deň vám niečo nové ukazovať a robiť také rozprávky. Hej! Hej. Takže zatiaľ všetko. Ahojte a majte sa. Ahoj. Povej, ja mám uši. No, už sme skončili všetko. Ideme spať. Ty si stará babka. Už som unavený celý deň. S tebou pracujem, točíme videá. Už nechcem, chcem... Už je zajtra? Kam ideme? Do práce? Do škôlky? Kam? Áno. Čo áno? Ideme do škôlky. Do škôlky? Čo budeme tam robiť? Budeme malovať. Kresliť niečo? Áno. A Poďme. možno budeme tam spinkať? Áno. Tak nechcem, tak budem spinkať doma. Ahoj. Maj sa.